Já? Asi chci jít von. Uh-huh. No, tak chod s ňou. Po reklame. Že teraz bola. Za chvíľočku bude ďalšia. Pozri, teraz, teraz. Chod ty. Ja som bola minula. A ja pôjdem potom dvakrát za sebou. Nie. No. Tak si strihneme. Dobre. No, vidíš. Môžeš sa postaviť. No, ale na tri výhry. Povedal si, že si strihneme. Vždy sa striha na tri výhry. Odkedy? Lina, poď. Poď. A vo večerke mi kúp smotanovo cibulové čipsy. Strašne mám na ni chuť. Dobre?